Dobrý deň. V tejto minisérii videí si predstavíme Easy Project, ktorý slúži nielen na riadenie projektov, ale ako sami uvidíte aj iných činností v rámci spoločnosti. Videá predstavia vždy určitú časť, moduly projektu, na ktorom uvidíte, ako projekt môže vyzerať z pohľadu termínov, financií, plánovania a tak ďalej. V ďalších dieloch sa pozrieme na obchodnícky modul CRM, správu asetov a ďalšie. Samozrejme, popri riadení projektu je dôležité pre manažment aj reporting a výkazy. Tieto si tiež pozrieme a uvidíte, že to naozaj funguje. Chcete vedieť viac? Tak poďme na to. Na začiatok pár slov k možnostiam nasadenia, dostupných balíkov a licencovania produktu Easy Project. Easy Project ponúka dve varianty nasadenia, a to sú cloud a on-premise, čo znamená, že máte server nasadený vo vlastnej infraštruktúre a neprídete o podporu ani v budúcnosti ako pri iných produktoch. Výhodou cloud riešenia je, že Easy Project sa dodáva ako služba, čo znamená, že dodávateľ sa stará o zálohu, monitoring a aktualizáciu operačného systému a aplikácie. Čiže celá réžia je na pleciach Easy Projectu. Nevýhoda cloud riešenia je, že pokiaľ ju chcete nepriamo integrovať, prepojiť s interným systémom ako je AD, správa používateľov, dochádzkový systém, prípadne ekonomický program, je to dosť komplikované. Avšak existujú programy tretích strán, ktoré toto prepojenie vedia urobiť, ale už to nie je priamo server na server. Výhodou on-premise aplikácie vo vlastnej lokálnej infraštruktúre je, že môžete jednoducho integrovať a prepájať systémy cez veľmi pekne a prehľadne zdokumentované rozhranie API. Nevýhoda je, že potrebujete mať vyriešený prístup z internetu cez VPN alebo iný bezpečnostný prvok a taktiež správa, monitoring a zálohovanie a aktualizácia systému je vo vašej réžii. Aplikácia beží na Linuxe vo virtuálnom prostredí, prípadne v kontajneri Docker, čiže potrebujete mať aj šikovného Linuxaka. Avšak aj tu je riešenie možnosti správy aplikácie od partnera, prípadne priamo od dodávateľa. Čo sa týka samotných balíkov, Easy Project ponúka Essential, Business a Platform. Essential je základný balík, ktorý obsahuje projektové riadenie, ako je Gantt, kalendár, agilné nástroje, ako je Scrum, Kanban a VBS a Mindmapy. VBS je v podstate veľmi pekne zobrazený rozsah a veľkosť samotného projektu. Balík Business je Essential plus Resource Management, čo je riadenie ľudských zdrojov, projektové rozpočty a expertné nástroje, ako je Risk Management, prípadne ďalšie. Balík Platforma obsahuje Business plus Helpdesk, čo nemusí byť nevyhnutne iba pre IT firmy, a taktiež aj CRM modul pre obchodníkov. Licencie Easy Projectu nie sú plávajúce, ale sú na konkrétnu osobu, čo znamená, že pokiaľ máte 5 manažerov a 20 pracovníkov, potrebujete spolu 25 licencií. Vrelo tiež odporúčam vyskúšať si aj dostupnú trial verziu na 1 mesiac, ktorá obsahuje všetky moduly a kde si môžete vyskúšať vytvoriť svoj vlastný projekt, úlohu a tak ďalej. Ako vidíte, čo sa týka cien produktu, respektíve jednotlivých balíkov a počtu licencií, je Easy Project naozaj transparentný. Samotná objednávka a suma, ktorú si za produkt a licencie vyklikáte na portáli, sa už meniť nebude ani pri samotnej objednávke. Zámerne spomínam balíky a licencie, pretože súčasťou objednávky môže byť aj služba implementácie na kľúč, ktorá zahŕňa úpravy portálu pre vaše potreby, nastavenie obrazoviek, práva, pracovné postupy a mnoho ďalších nastavení, aby portál na konci dňa bol pripravený pre vás. Súčasťou implementácie sú samozrejme aj školenia pre používateľov a taktiež aj pre administrátora. Tieto školenia sú nahrávané hlavne z praktických dôvodov. Príde nový človek, pustíte mu video. Služba implementácie nie je povinná, ale vrelo odporúčaná, pretože konzultant pozná možnosti produktu a vie prispôsobiť portál pre potreby spoločnosti z pohľadu používateľa, ale aj manažera. Čo sa týka možnosti implementácie a nasadenia, tam máme v portfóliu výrobné spoločnosti, stavbárov, grafické štúdia, IT firmy, finančné inštitúcie a ďalšie. Easy Project je vďaka svojim možnostiam a nastaveniam veľmi flexibilný. Ak aj vy máte vo firme špecifické požiadavky, či už je to na riadenie projektov, ľudí, sledovania udalostí, prípadne iné, ako to povedať, neštandardné potreby, kľudne nám napíšte a môžeme sa na to spoločne pozrieť. Možno zistíte, že Easy Project vám s tým naozaj vie pomôcť.
Volám sa Ivan Breziansky a pracujem ako konzultant pre spoločnosť Abase, ktorá je, okrem iného, aj partnerom Easy Projectu pre Slovensko. V ďalšej časti videa si ukážeme samotný portál a zoznámime sa s našim projektom stavby rodinného domu. Tento projekt som si nevybral náhodou, pretože tomu každý rozumie. Zatiaľ ďakujem za váš čas, že ste pozerali toto video a verím, že vám to pomohlo a ako to youtuberi zvyknú na záver hovoriť, dajte prosím like a kliknite na odbery, aby vám neunikli už ďalšie videá. Ďakujem.